bola aj zavedená do štartových boxov a bolo štartované. Išlo to veľmi rýchlo a máme tam pád Michaly Jakabovej z Borstára a takisto je stratu na štarte pre Hurikána. Do čela sa vydáva Reggiemi pod Petrou Zetkovou, odĺžku pred Rhapsody na 3. mieste, Holy Way 4. priebežne Born to Champion. Na 5. mieste už sa trošku snažila eliminovať stratu Hurikán, stávkový favorit. Ten je teraz teda na poslednom mieste so stratou už len 2 dĺžok. Vedie Reggiemi, Rhapsody a Holy Way. Teraz Holy Way sa tlačí na 2. miesto druhou stopou v bielo-modrom kosoštvorcovom drese pod Monirom Madihim, ale vedie už trojnásobná štartujúca Reggiemi s Petrou Zetkovou, teda Holy Way na 2. mieste, Rhapsody 3. Born to Champion s Tomášom Romanom v žltom drese na 4. mieste a 5. Hurikán. Pole je už kompaktné na miete 500 a do cieľovej rovinky kone zavedie Reggiemi Holy Way. Holy Way teraz druhou stopou ide dopredu, Holy Way už vedie Reggiemi na bariére, Holy Way druhou stopou a teraz sa do 3. stopy vydáva Rhapsody pod Martinou Havelkovou a zvádza boj o víťazstvo spolu s Holy Way. Holy Way na bariére, ale Rhapsody má viacej síl a lepší finish a pod Martinou Havelkovou pri svojom debute zvíťazí. Holy Way na 2. mieste, na 3. to bude na cieľfoto medzi Born to Champion a Hurikánom, no a na 5. mieste Reggiemi. Tak videli sme pád hneď po štarte. Borstar vysadil zo sedla Michalu Jakabovú a v dostihoch zvíťazila Rhapsody. Kobylka zostane MPL Racing od chovantia Miroslava Písklu, potom vynikajúcej Robben Island. V dostihoch bola Rhapsody podporovaná jockeykou Martinou Havelkovou. Druhou stopou ide dopredu, Holy Way už vedie Reggiemi na bariére, Holy Way druhou stopou a teraz sa do 3. stopy vydáva Rhapsody pod Martinou Havelkovou a zvádza boj o víťazstvo spolu s Holy Way. Holy Way na bariére, ale Rhapsody má viacej síl a lepší finish a pod Martinou Havelkovou pri svojom debute zvíťazí. Holy Way na 2. mieste, na 3. to bude na cieľ.